Ahojte, prišiel ten čas, keď ideme vyhodnotiť našu jarnú aktivitu, vítanie jary. Ja som veľmi rada, že ste sa do nej zapojili. Zapojilo sa do tejto jarnej aktivity 54 jednotlivcov a 7 triedných kolektívov. Veľmi sa z toho tešíme a tento košíček je už plný vašich mien. Chceme vám povedať, že tí, ktorí ste nám poslali 1, 2, 3, 4 aktivity, tak presne taký istý počet lístkov s vašim menom je v tomto košíku. Dnes je ten deň, kedy odmeníme 5 šťastlivcov, ktorí sa do našej súťaže zapojili. No a ja sa nebudem pozerať, zamiešam našom košičku, vyberem meno prvého. Meno prvého je Sarka Zošáková. A vyberiem aj ďalšie meno. Zo spodu. Či mám jeden? Mám. Ďalšie meno je Ivanka Aruštincová. Ivanka Hruštincová. Dobre, ešte vyberieme niekoho. Ďalšie meno je Ríško Amrich. Môže byť také meno. Dobre, máme troch, takže ešte štvrté. Štvrté meno je Simonka Maninová. Simonka Maninová a ešte niekoho poriadne zo spodu. A predstavte si Emka Hruštincová.